Neuviedol pravdu, zamietli mu plnenie. Aj takto môže skončiť príbeh, ktorý začal zle vypísaným zdravotným dotazníkom pri vstupe do životného poistenia. A o tom, prečo je dôležité sa venovať zdravotnému dotazníku, sa budeme rozprávať s expertkou Evou Stoklasovou. Evi, prečo je dôležité sa práve venovať zdravotnému dotazníku pri vstupe do životného poistenia? No, pretože je to tá najdôležitejšia jediná cesta, ktorú nás poisťovňa spoznáva. Prídeme ako cudzí, ktorý si chce dojednať životné poistenie a pre poisťovňu môžeme predstavovať riziko. Potrebuje zistiť, akými chorobami trpíme, aké úrazy sme mali, čo sme prekonali a na to práve ten zdravotný dotazník slúži. Ako správne máme vypísať zdravotný dotazník, predsa nie sme lekári? No mali by sme hlavne uviesť pravdu, nič len pravdu, pretože to je najdôležitejšie v každej otázke poisťovateľa a môže nám k tomu poslúžiť aj vynikajúci nástroj výpis zo zdravotnej dokumentácie zdravotnej poisťovne. Ako sa vieme dostať tomuto výpisu zo zdravotnej dokumentácie? V dnešnej dobe už veľmi jednoducho. Online zo svojej e-pobočky zdravotnej poisťovne je to rýchle, pohodlné a z domu. Takže mi chceš povedať, že vďaka tomu výpisu viem správne vyplniť zdravotný dotazník? Áno, práve na to slúži, aby si sa v ničom nepomýlila, uviedla veci správne a zdravotný dotazník vyplnila tak, aby v prípade, že nastane poistná udalosť, tak si bola spokojná finálne s poistným plnením. A čo sa takto v praxi bežne stáva? No, bežne sa stáva, že ľudia si nespomenú na skutočnosti, ktoré boli pred rokmi, prípadne sa cítia aktuálne dobre a nepovažujú za dôvodné uviesť nejakú poťaž alebo chorobu, ktorou reálne trpia. A taktiež sa môže stať, že sú dlhodobo sledovaní v poradniach, ale vôbec do nich nechodia, tak ju skrátka neuvedú. Častokrát sa dokonca ale stáva, že si na mnohé veci nespomenieš vôbec. No a výpis ti to vie pripomenúť. Ďakujem, Evi. Ak si chcete byť istí, že aj váš zdravotný dotazník je vyplnený správne, makléri Finga ako prvý na Slovensku majú nástroj, ktorý vie efektívne vyhodnotiť výpisy zo zdravotnej dokumentácie. Vďaka tomu vás vaša životná poistka skutočne ochráni.